existuje vlastne očistec. A prečo takáto téma? Pretože teraz, v tomto období, prechádzame časom, keď sa venujeme tomu tajomstvu očistca. Áno, tajomstvu očistca, ktorý je priestorom, ale tiež miestom, kde sa duše očisťujú po smrti, aby mohli vstúpiť do neba. A prečo o tom dnes hovoríme? Pretože s takým nepokojom pozorujem, že základné pravdy kresťanskej viery začínajú byť spochybňované. A to práve v kruhoch veriacich ľudí. Ale tie druhoradé pravdy kresťanskej viery tiež v kulvároch začínajú byť spochybňované. Sám som sa stretol so situáciou, kde nejakí lídri veľmi známych spoločenstiev v kulvároch povedia: ja neverím v očistec. Neverím, že také niečo existuje. A prečo neverí? Pretože protestantizmus odmieta očistec. A dnes tu máme, viete, taký otvorený, bezkritický priestor, v ktorom tak, by som povedal, hltame rôzne náuky priamo z Ameriky, priamo z protestantizmu. A tým, že nie sme nejak hlboko zakorenení v tradícii cirkvi, začíname pochybovať, čo sa týka základných pravd našej viery. Viete, očistec, aby sme to správne pochopili, je potrebné porozumieť, čím je očista v Biblii, v biblickom jazyku. Musíme tiež začať chápať tradíciu cirkvi, tiež pochopiť mystikov a svetcov, ktorí mali skúsenosť s očistcom už tu na zemi, alebo mali kontakt s dušami z očistca ešte počas svojho života. A to sú často veľmi ťažké skúsenosti. Samozrejme, najskôr si musíme uvedomiť jednu vec. A to hneď na začiatku. Chcel by som teraz prečítať oficiálne učenie katolíckej cirkvi. Kanon 10.30 hovorí takto: tí, ktorí zomierajú v milosti a v priateľstve s Bohom. Ešte raz to počúvajte. Tí, ktorí umierajú v milosti a zmierení s Bohom, čiže tí, ktorí prijali sviatosti, čiže posledné pomazanie, pred smrťou vyspovedali sa z celého života, tesne pred smrťou prijali Pána Ježiša v Eucharistii ako viatikum a zomreli. Ale nie sú ešte úplne tak očistení, hoci už majú istotu svojej večnej spásy, po smrti prechádzajú očistením, aby získali svetosť potrebnú pre vstup do neba. Takže to, keď zomieram a som zmierený s Bohom, prijal som sviatosti, vyspovedal som sa, prijal som Pána Ježiša a zomrel som, to neznamená, že idem priamo do neba. Ďalej, kanon 10.31. To konečné očistenie vyvolených, čo je úplne niečo iné ako trest zatratených. A cirkev to nazýva očistcom. Túto náuku, čo sa týka očistca, cirkev prijala predovšetkým na Florenskom koncile a tiež na Tridentskom koncile. Tradícia cirkvi, opierajúca na niektorých textoch vo Svätom písme, hovorí tu o očistujúcom ohni. Čo sa týka ľahkých vín, je potrebné veriť, že ešte pred súdom existuje očistujúci oheň podľa slov toho, ktorý je pravdou. A on povedal: kto sa bude rúhať proti Duchu Svätému, nebude mu odpustené ani v tomto živote, ani v budúcom. Čiže z toho môžeme vydedukovať, že niektoré viny môžu byť odpustené v tomto živote a niektoré z nich v budúcom živote. Ďalej kánon 10.32. Katechizmus katolíckej cirkvi. Táto náuka sa opiera tiež na praktike modlitieb za zomrelých, o čom hovorí už Sväté písmo. A preto Júda Makabejský,
keď bola zložená obeta za mŕtvych, aby boli oslobodení od hriechu. Cirkev od počiatku uchovávala pamiatku na zomrelých a tiež obetami pomáhala, hlavne čo sa týka eucharistickej obety, aby po očistení mohli vstúpiť a vidieť Boha. Cirkev tiež odporúča almužnu, obety a pokánie za zomrelých. A niekto sa môže opýtať. Dobre, áno, ale predsa Pán Ježiš zomrel na kríži. Predsa on vzal na seba všetky naše hriechy. Všetko nám odpustil. Už je všetko odpustené. Tento hriech už neexistuje. Tak, na čo je tu očistec? Z čoho sa mám ja očisťovať? Z čoho sa mám ja očisťovať? Páni, predovšetkým z účinkov a následkov našich hriechov. Zapamätajte si jednu vec. Boh nikoho nezatracuje. Sám človek si vyberá zatratenie. Boh nikoho neposiela do očistca. Človek sám prijíma toto rozhodnutie. Idem do očistca. A my tu máme tiež skúsenosti. Mnoho svätých, ktorí práve prechádzajú týmto procesom očistenia. Čiže očistca na zemi. A toto je samozrejme spojené s neuveriteľným utrpením. Predovšetkým s duchovným utrpením. A akým duchovným utrpením? Keď Boh niekomu dá prežiť očistec tu na zemi, tak predovšetkým mu dá, aby videl hriechy, ktoré pácha, a to veľmi výrazne, veľmi jasne. A toto je tak zdrvujúce, že aj veľkí svetci si niekedy s tým nevedeli dať rady. Dokonca aj Páter Pio a Natúca Evolo, ktorá bola jeho duchovnou sestrou, neskutočná stigmatička a mystička, ktorá zomrela v roku 2006, bola tou, ktorá sprevádzala Pátra Pia. A tiež naopak Páter Pio ju sprevádzal na mnohých misiách. Ak o tom čítate, zdá sa ako totálne science fiction, ale nachádzali sa v skutočnosti a takéto spolu robili veci. A Natúca povedala, že otec Pio strávil 3 dni očistca predtým, ako vstúpil do neba. Trávil ho pred bohostánkom v kostole. A viete, za čo musel konať pokánie? Predovšetkým za to, že nebol radikálny, aby od seba ľudí upriamoval iba na Ježiša. Že tak by som povedal dovolil, aby okolo neho bola popularita a nie okolo Ježiša. A za to bol 3 dni v očistci. Áno, za niečo také. Pred bohostánkom. Aby sme pochopili, o čom teraz hovoríme. Spomínam si teraz tiež na svätého Ján Mária Vianney, veľký svetec. Poprosil Boha, aby mohol mať skúsenosť očistca tu, na tejto zemi. Poprosil Boha, aby Boh mu ukázal jeho vlastný hriech. Ako ho vníma a vidí Boh. A keď mu Boh ukázal iba trochu z tejto jeho biedy, Ján Mária Vianney doslova vpadol do depresie. Dokonca niekoľko mesiacov mával aj samovražedné myšlienky. Jednoducho nebol schopný zniesť seba samého. On nebol schopný zniesť to, ako jeho hriech vníma Boh. Čo môj hriech spravil Boh. A samozrejme druhému človeku. A prečo? Lebo my sa stále ospravedlňujeme. My utekáme od pravdy o sebe. Stále falšujeme tento obraz o nás sami. Dokonca aj ťažké hriechy
dokážeme tak opísať v spovedlnici, že nakoniec z toho spravíme dobrý skutok. Ale jeho životopisec hovorí, že po tomto hroznom čase očisty, keď prechádzal týmto očistcom na zemi, vstúpil do takej pokory, do takého poníženia, že prijímal aj tých najväčších hriešnikov s najväčším súcitom a milosrdenstvom. Takto tento čas očisty scitlivel jeho srdce. Sestra Faustína tiež prosila Pána Ježiša, aby jej ukázal jej úbohosť. A Ježiš jej vraví, nemôžem ti ukázať tvoju úbohosť, pretože by si zomrela od hrôzy. Hovorím to preto tak, aby ste si uvedomili, že tu hovoríme o skúsenosti hriechu a úbohosti tých najväčších svetcov. A aký sme my v tom heroickom boji o svetosť v porovnaní s nimi. Ale niekedy si môžeme o sebe namýšľať, že sme takí úžasní, že nepotrebujeme ani pokánie, ani umrtvovanie, ani zadosťučinenie. My to nepotrebujeme. A toto bude také zatrasenie. Chápete to? To, že Ježiš vám odpúšťa hriechy, a to vo sviatosti zmierenia. Že ti Ježiš odpúšťa hriechy, a to krvou, ktorú vylial na kríži, vo sviatosti zmierenia. A to znamená, že on ťa zachraňuje od večnej smrti, zatratenia. Ale účinky a následky tvojich hriechov bude potrebné odčiniť. Alebo v tomto živote, alebo v budúcom. A práve preto, všimnite si, všade, kde sa Panna Mária zjavuje, hovorí pokánie, pokánie, pokánie. Nie je nič dôležitejšie ako pokánie. Panna Mária hovorí, dnes predovšetkým pokánie je plniť si svoje stavovské povinnosti. Plnenie Božích prikázaní. Drobné skutky, činy, zadosťučinenia, umrtvovanie, pôst, modlitba a almužna. Viete, tu nejde o nejaké horibilné skutky pokánia, ktoré konali svätí, a to vo stredoveku. Bičovali sa, tríznili svoje tela, ale o to tu vôbec nejde. Ale tu ide predovšetkým o to, aby si vedome začal odčiňovať svoje hriechy. Za hriechy tvojho manželstva, tvojej rodiny, za tvoje deti, lebo my všetci žijeme v symbióze. Následky hriechov na nás dopadajú. Hriechy tvojej manželky pôsobia na teba. Tvoje hriechy pôsobia na tvoju manželku, na tvoje deti. My sme jednoducho medzi sebou pospájani. Mnohí mystici a svety mali skúsenosť. Skúsenosť prejsť očistcom. Chcel by som vám, niektorí ste to už možno aj počuli, prečítať svedectvo jednej osoby, ktorá zomrela a ktorá nám opisuje osobný súd. Chcel by som, aby to bol vstup, o čom tu budeme hovoriť, pretože tak lepšie pochopíme to tajomstvo očistca, ktoré je tak naozaj tajomstvom Božej lásky, že nám ešte dáva tú šancu očistiť sa, keď tak naozaj my chceme prijať jeho spásu. A táto duša hovorí takto. Na osobnom súde nie sme ani obhajcovia, ani obžalovaní. Našim obhajcom je Kristus a odsudzujú nás fakty, celý náš život. Zamysli sa. Obhajcom je Kristus. Kristus ťa obhajuje na súde a žalujú na teba tvoje hriechy, tvoje rozhodnutia, tvoj výber, to, čo si vykonal.
to na teba žaluje. A samozrejme je tam diabol, ktorý si mydlí ruky. A so všetkou nenávisťou ti vyhodí všetko, čo si spravil vo svojom živote. Sekundu za sekundou. Minútu za minútou. Hodinu za hodinou. Každý úmysel tvojho srdca. Každú myšlienku. Všetko ti bude zverejnené. Všetko. My sme svojimi sudcami. A to objektívnymi sudcami. Pretože v Božom svetle neexistuje falošnosť a klamstvo. A od stupňa našej falošnosti závisí, ako strašne sa nám ukazuje ten náš skutočný obraz. Aký je skutočný obraz? Odhaľujúci lásku v nás, alebo jej absenciu. Nemá tu žiadny význam, vierovyznanie, rasa, alebo civilizácia, spoločnosť, v ktorej sme žili. Lebo stále v sebe môžeme rozvinúť podobnosť Boha, schopnosť milovať, alebo to v sebe zahubiť. Všimnite si, keď tu máme túto scénu posledného súdu, a to nad celým svetom, nad ľudstvom. Všimnite si, že posledný súd nie je otázka toho, či si bol kresťan alebo budhista. Posledný súd nie je otázkou toho, či si chodil do kostola, alebo do zboru, alebo do synagógy. Všimnite si, na poslednom súde, súd nad každým človekom na tejto planéte je súdom z lásky. Čo ste spravili jednému z týchto najmenších, mne ste spravili. A toto je tento súd z lásky. Či si v takom náboženstve, alebo v takom. Či tam, alebo tam. Dokonca či veriaci, či neveriaci. Tvoj súd bude predovšetkým súdom z lásky. Ako si miloval. A tak, ako o tom hovorí mnoho svätých, veľmi sa budeme čudovať, keď uvidíme v nebi tých, o ktorých sme si mysleli, že nikdy tam neprídu. A veľmi sa budeme čudovať, keď uvidíme v pekle tých, o ktorých sme si mysleli, že určite budú v nebi. Pamätám si na jednu situáciu, ktorá bola pre nás kňazov takou veľkou lekciou. Na kňazských duchovných cvičeniach sme hovorili o láske k človeku. Hovorili sme o tom, ako máme byť majstri v milovaní. Lebo Boh je láska. A my ako Boží odborníci máme byť tiež odborníkmi na lásku. A my tak často nedokážeme milovať. A v jednej chvíli predstúpil pred nás tak sám od seba. Taký starší kňaz, reholník, mal okolo 80 rokov. A hovorí takto. Chcel by som vám niečo povedať. Môžem? Nech sa páči. A hovorí nám takto. V mojej reholi, ako živé pravidlo tejto rehole. Nepamätám si, aby som kedykoľvek vynechal nejakú modlitbu alebo porušil akékoľvek pravidlo môjho reholného rádu. Keď prechádzam chodbou, keď si sadám v jedálni, keď sa modlím v kaplnke, pozerajú na mňa ako na chodiacu svetosť. Nepamätám si, aby som kedykoľvek pochybil, čo sa týka porušenia reholných pravidiel. My tak na neho vyvaľujeme oči a pýtame sa, o čom vlastne hovorí. Prišiel tu, aby sa nám chválil. Aký je úžasný kňaz a reholník. O čom mu vlastne ide? A v jednej chvíli prestal hovoriť. Pozrel sa na nás a povedal nám. Ale ja som nikdy naozaj nikoho nemiloval. A rozplakal sa. Chápete? Ale ja som nikdy nikoho nemiloval. Čiže my môžeme byť navonok veľmi nábožní. Môžeme byť tak veľmi náboženskí.
plniť si navonok všetky vonkajšie náboženské praktiky. Ale srdce mám kamenné na lásku. Ale náš súd bude súdom z lásky. Lásky k Bohu a k človeku. Áno, je možné chodiť každý deň do kostola, každý deň sa modliť, ale nie z lásky k Bohu, ale napríklad zo strachu pred zatratením. Čiže je možné celý život nerozvinúť túto lásku k Bohu, ale neustále rozvíjať tento strach pred zatratením, peklom. A preto som v kostole. Preto sa každý deň modlím rúžence. A preto sa postím, aby som nešiel do pekla. Ale nie z lásky k Bohu. Chápete? A toto je veľmi nebezpečné. Táto duša hovorí ďalej takto. Každý Boží dar je talentom, ktorý nám bol daný. A máme povinnosť to zdvojnásobiť, lebo počíta sa iba to, čo my sme s tým spravili. Naše úsilie, ťažkosti a práca. Sám dar nie je náš, je nám daný z lásky. Takže má slúžiť pre milovanie, ďalšiemu obdarúvaniu, vzájomnému pomáhaniu. A všetko, čo sme dostali, keby sme si chceli zadržať pre seba, čiže ponechať si pre seba, po čom túžime, moc, slávu, niečo znamenať, uznanie, úspech, bohatstvo, to je to premrhanie talentom, ktorý sme obdržali od Boha. Pamätáte si podobenstvo o talentoch? Boh chváli iba tých, ktorí rozmnožili talenty. A naopak, veľmi ostro, prečítajte si to v tom evanjeliu, zachádza s tými, ktorí nerozmnožili talenty dané Bohom. Zakopali ich do zeme a nič s nimi nevykonali. Každý talent, čokoľvek máš, akákoľvek schopnosť, akýkoľvek Boží dar, má slúžiť tomu, aby si znásobil lásku k Bohu a k človeku. Viete, celý život som trénoval bojové umenie. A jedným z dôležitých prelomov v mojej mysli, pretože to bola radosť môjho života, bolo to to, že robím niečo s úplným odhodlaním, ale čo nerozvíja lásku ani k Bohu, ani k človeku, ale práve naopak. Slúži to tomu, ako naučiť zničiť človeka. A to bola vášeň môjho celého života. Ale uvedomil som si, že ja nechcem celý život učiť, ako niekomu učiniť krivdu, keď budem raz súdený z toho, ako som miloval. Chápete to? A prečo to je dôležité? Pretože očistec bude očistou veľmi bolestivou z darov, ktoré si dostal a nevyužil si ich k láske. K láske k Bohu a k človeku. Čo? Nikdy sme sa nad tým nezamýšľali. Dokonca ani na svätej spovedi. Ako využívam dary a talenty, ktoré mi dal Boh. Aby som miloval viac Boha a druhého človeka. Či to, čo robíš vo svojom živote, tak rozvíja lásku k Bohu a človeku. Alebo nie. Tvoj dar, tvoj talent, to, čo robíš. Lebo môže sa ukázať, že tvoj dar a talent, ktorý máš, slúži, aby si ničil iného človeka. Skázou jeho srdca. Všimnite si, ako dnes nazývame určité veci. To, čo sa kedysi nazývalo podvodom, dnes sa tomu hovorí, som šikovný chlapík. Mám na to dar, aby som podnikal. Mám talent na podnikanie, zarábanie. Koľko ľudí si na tejto ceste podnikania pošliapal? Koľko ľudí si oklamal tvojim talentom podnikať? Koľko ľudí pre teba stratilo možno obrovské peniaze? Tvojim darom podnikať, robiť kšefty, lebo tak
to dokážeš zmanipulovať všetkým tak všetkými, že nakoniec ty máš a oni nemajú. Zamýšľal si sa niekedy nad tým, tvoj talent, ktorý iní obdivujú, ako dokážeš zarábať peniaze? Koľko pri tejto príležitosti bolo zničených ľudí, pretože oni takýto talent nemali a ty si ich takto zneužil. A či tvoj talent na zarábanie peňazí je talentom, ktorý pomáha iným, aby tiež vedeli, dokázali a mohli žiť lepšie? A počúvajte, takýchto talentov a darov, ktoré sme dostali od Boha, je veľké množstvo. A ako ich využijeme? A na súde bude sa nás toto opýtané. Ako si ty, Dominik, využil talenty, ktoré si dostal? Ako? A viem veľmi dobre, že som dostal talenty. A to v mnohých oblastiach života. A otvorene vám poviem, bojím sa súdu, pretože viem, ako veľmi moja lenivosť nedovolila, aby som rozvinul moje talenty, ktoré som dostal od Boha. Lebo sa mi to nechce. Lebo sa mi nechce investovať do seba a pracovať nad sebou každý deň. Aby som každý z týchto talentov najskôr objavil a potom ich ďalej rozvíjal. A to pre dobro druhého človeka. Za tú vďačnosť Bohu. A máme veľmi veľa takýchto talentov. Veľmi veľa. Viete, a tu nejde iba o to, že niekto pekne maľuje, niekto pekne píše, alebo niekto pekne hrá na klavír. To nejde iba o to. Dokonca nie o to. Ale tieto talenty, ktoré môžem rozvíjať. Zapamätaj si, ešte viac v tom milovať Boha, aby som ešte viac v tomto miloval druhého človeka. Možno máš dar, že sa pred tebou ľudia tak začnú otvárať. Chcú sa s tebou porozprávať. Že chcú pred tebou vyliať svoje srdce. A tebe sa nechce. Lebo radšej si pozrieš film, alebo si na internete a niekto by sa chcel s tebou porozprávať. Vo sviatosti manželstva príjmame dar prijať svoju manželku do svojho srdca. Tento dar je zabalený. Zabalený vo sviatosti manželstva. Sľubuješ, že neopustím ťa až do smrti. Čiže tu nejde iba o to, že ty neodídeš z domu. Tu ide o to, že ty neopustíš svoju manželku. Neopustíš jej srdce. Neopustíš ju emocionálne. Neopustíš ju duchovne. A tento dar si dostal vo sviatosti manželstva. Pretože Boh ti dá silu, aby si splnil svoju prísahu. Takže príjmaš ten dar, milosť, aby si to vyplnil. Ako si rozvinul, zdokonalil cez roky svojho manželstva tvoje bytie pri tvojej manželke. Fyzicky, emocionálne a duchovne. Koľkokrát tvoja manželka môže povedať, ako ma necháva samotnú cez deň. Nerozpráva sa so mnou. Netúli sa so mnou. Nedostane sa mi jeho pozornosti. Dôležitejší je pre neho televízor, internet, kamaráti, práca. A z tohto daru budeš účtovať, ktorý si možno ešte ani neodbalil. Po 10, 15, dokonca 20 rokoch manželstva. Ale si ho dostal a ty si ho zakopal v zemi. Chápeš? A situácii, kedy tvoja manželka bola samotná, ďalší večer a ty si sedel pred televízorom, pozeral zápas a ona túžila byť s tebou. Uvidíš to na súde a zaplačeš. A keď týchto situácií bolo v tvojom živote tisíce a tisíce, budeš schopný to zniesť.
Počas života som robila to, čo ostatní. Bola som sústredená iba na seba, moje bezpečie. A vyžadovala som pre seba pozornosť, úslužnosť, uznanie. Jednoducho vo všetkom, čo som robila, bola som iba ja. Brala som, že mi prináleží ľudská podsta, pochvála. A mala som rada iba tých, ktorí ma chválili. A tu som zbadala celú moju márnosť. A nikdy neukojený hlad po chvále. Viem, že som chcela, aby ma ľudia videli, ako som si o sebe myslel. Akú som si samu seba predstavoval. Ako som to roky pred ľuďmi predstieral. A kto ma chcel z tohto klamstva vyviesť, bol môjim najväčším nepriateľom. Mohla som dopustiť, aby bol odkrytý môj pomník, do ktorého som vzrástla a splynula som s ním. Na všetkých som sa pozerala z výšky, s pocitom svojej povyšenosti. Ale ja sama som bola mimo všetkej kritiky. Šialenstvo, pýchy. Boh mi dal veľa. Ocitla som sa v jeho cirkvi, a to cez krst, v rodine proforma katolíckej. Ale čo horšie, mýlili sme si tradíciu s nábožnosťou. Piatky sme postili, chodili sme do kostola, chodili sme na krsty, pohreby, dodržiavali sme aj čas pôstu, slávili sme Vianoce a Veľkú noc, dodržiavajúc všetky poľské tradície. Ale nechápali sme tomu, že máme hľadať Boha celým svojim srdcom, približovať sa mu a spoznávať ho. Boli sme mŕtvi. Pracovala som v svojej profesii, ktorá ma fascinovala. Rozvíjala som rôzne nápady, lebo Boh mi dal veľa schopností a darov. Pamäť, dokonalý sluch, keď som mohla sa rýchlo učiť cudzie jazyky a počúvať hudbu. Mala som bohatých rodičov. Mohla som takto ďalej študovať. Takže som všetko mohla posvetiť svojim záujmom a koníčkom. A nikdy ma ani len nenapadlo, že toto všetko som dostala z lásky od Boha Otca, ktorý ma túžil obdarovať a tešiť sa mojou radosťou. Všetko som brala, že mi prináležalo. Čiže sebavedomie mi rástlo tým, že sa mi darilo v živote a v práci. Túžila som, aby som bola vážená, lebo som túžila byť obdivovaná, imponovať, prekypovať talentom, inteligenciou, vzdelaním, dôvtipom. A moja smrť, keď som prešla na druhú stranu môjho života. Zďaleka som zbadala svoju mamu a celú moju rodinu. Usmievali sa na mňa, ale neprichádzali ku mne. Takže som išla ja k ním. A vtedy som zacítila zápach. Stále som bola taká čistá a veľmi citlivá na zápach, na smrad. Ale toto bol hrozný smrad. Smrad zo zdochliny. A pochopila som, že ten smrad ide zo mňa. Zmocnila sa ma hrôza. Nie môj odev, ale ja sama som hnila. Prečo? Čo sa to so mnou deje? Predsa som iba duch. Počula som hlas. Bol pri mne môj anjel strážny. Veľmi vznešený, krásny. Bol veľmi vážny a veľmi smutný. On nebol citlivý na tento zápach, pre ktorý ja som stracala vedomie. Povedal mi, tento zápach si sama vyberala počas celého svojho života. Pohľadni na seba. V tomto momente som pochopil, čo som si vyberal. Akú môj poklad má hodnotu. Iba prach, hniloba a rozklad. Prehľad celého života. Tak sa to volá. Je to také bleskové videnie seba. Svoje rozhodnutia a motívy. Tisícky príležitosti, kedy si mohla vybrať dobro. Ale iba pre svoje výhody.
svojich ambícií, chuť imponovať a niečo znamenať. A to všetko iba kvôli nenasýtenej láske k sebe samej. Môj anjel ako keby mi pomáhal v tomto odkaze. Ukazoval mi odmietnuté možnosti, bolesť blízkych osôb, ako sa cítili, keď som sa takto chovala, všetky krivdy, ktoré som vyvolala, keď som nekonala dobro, ktorými som ich mohla obdarovať, ale mne sa nechcelo. Spoznávala som maličké, úbohé motivácie a následky môjho chovania pre seba a iných. Sama som rástla v špíne a iným som nakladala bolesť. Všetko som na nich kládla, čo sa mi nepáčilo. Koľko som spôsobila utrpenia mojej mame. Cítila som sa tak mliaždená, znevažovaná, ale sama sebou. Tak ako keby som ja sama robila všetko preto, aby som sa stala úbohou, špinavou a smradľavou. A pochopila som, že to je pravda. Nemohla som sa brániť, pretože to všetko bolo jasné. Môj výber. A prečo som sa takto rozhodla? Tisíckýkrát. Bola som zhrozená. Pochopila som, že počas celého svojho dlhého života som milovala iba seba. A preto ma nikto nemôže milovať. Som sama so sebou. A úplne ná. Neexistujú žiadne ospravedlnenia, výhovorky a vysvetľovanie. Prečo za všetko, čo som robila, brala som odmenu. Nie iba peniaze, ale aj v poďakovaní, v daroch, vo vďačnosti, v údive. A o to mi išlo. A toto je pre mňa veľký šok. Ale spásomostný. Hoci ako človek by som zomrel, pretože telo by nevydržalo taký nápor hanby z dôvodu všetkého toho zla, ktoré som učinil, a z veľkého smútku, že už nikdy nič nenapravím. Vyriekla som nad sebou súd, peklo, hoci to bolo na chvíľu. A možno pre tých neschopných smútku, predsieň pekla. Ježiš je tým, ktorý nás obhajuje. Satan je tým, ktorý na nás žaluje. A čo na nás žaluje? Všetky naše hriechy, všetky naše zlé rozhodnutia, všetky úmysly nášho srdca, všetkých myšlienok, účinkov, slov, zanedbaní, ktorými sme ničili lásku k Bohu a k človeku.